hlava je na mojej strane. Ale drž hubu. Ja nesiem hlavu a hlava je najťažšia roza, mala hrozne ťažkú hlavu. A nechceš sa vymeniť? Prosím ťa, v tvojom veku, by som to odnesol sám. Polož to, Ježiš, nevládze. Náci, pána, namesto toho, aby som sa teraz hrabal vo vystrihu nejakej fajnej čajočky, sa tu naťahujem s mŕtvou babkou. A to prečo? Lebo ju zabili moji rodič. Jaj, a teraz kvôli vám budem mať ešte aj krivú chrbticu. Prosím ťa, prestaň kuvikať. Na čo chodíš do tej celocvične? Len sa tam fotíš a v rukách nemáš žiadnu silu. Dobre, dobre, ale aj tak nerozumiem, prečo sme ju nešmarili do auta. Čo si sa spláznil? V noci chodia v autách len kriminálnici a vrahovia. Ale my sme kriminálnici a vrahovia. Čo? Ja to raz počuje. No a to všetko preto, lebo ste ma nepočúvali. Stále tá istá pesnička, stále. Najprv ste dali peniaži tomu podvodníkovi a potom ste zabili starú Rozu. Čo bude ďalšie? Počkaj, ja už nevládzem, musím ju. Ticho, tam je taká dobrá tma. Tu? Zemi, tam. Puchla. To nie je možné, to. Všetky mŕtvory sú také ťažké, alebo len Rosa. Postav sa tak, aby to nevidel. Hej, chlapci. A vy čo tu robíte? A ty čo tu robíš, Charlie, čo? Čo to nesiete? Však koberec, nevidíš? Koberec. Koberec. Čo je v ňom? No čo by v ňom bolo? No, ďalší koberec. Hej, to je taký matrioškový koberec.